Čaute, ja som Amy a budeme tu spolu riešiť zaujímavé otázky. Super, ahoj Amy. Koľko máš rokov a čomu sa venuješ? Mám 21 rokov a aktuálne som full-time študent na VŠVU, študujem reštaurátorskú tvorbu a zároveň popri tom študujem v kolégiu dvojročný program. Aké je tvoje obľúbené jedlo? Nemám úplne obľúbené jedlo, ale mám veľmi rada azijskú a indickú kuchyňu. OK. Farba? Modrá. Prečo? Lebo mám rada jednu konkrétnu a neviem, proste sa mi páči. A nejak všade sa dá kúpiť v oblečení. Čo evokuje modrá? Modrá vo mne evokuje vodu a taký pokoj. A trošku možno aj smútok, ale aj takú nádej. Dobre, a citát? Citát nemám. Napriek tomu, že som tu prečítala strašne veľa textov, či už SLH alebo kolegiu, tak nemám. Aké témy ťa zaujímajú? Zaujíma ma hlavne téma umenia, nakoľko to aj študujem a že taká tá naša kultúra a že čo sa deje v tomto svete. Ale taktiež ma zaujímajú aj také tie rôzne otázky, keď človek hľadá pravdu, také tie rôzne životné, že čo je správne, ako by sa mal človek chovať, prípadne trošku aj morálka, že to je taká zaujímavá tematika, ale nie až tak veľmi do hĺbky, lebo potom to už bolí. A politika absolútne nie. Super. Kultúra. Aj náš projekt sa volá Kultúra. Čo si pod tým slovom predstavuješ? To, čo sa deje v spoločenstve medzi ľuďmi, že nie len také akože spoločenstvo, keď sa povie, že neviem, nejaký krúžok, ale že napríklad celý slovenský národ spoločenstvo, takže tam nejak akože niektoré tie veci sa tak prepájajú, budujú. A hlavne takéto umelecké, že nie len akože výtvarné diela, ale literárne, hudobné a všeobecne celý taký ten balík všetkého. Prečo ťa tento projekt oslovil? Chcela by som hľadať tak pravdu vo svojom živote a chcela by som pomôcť, aby aj iní mohli tú pravdu hľadať so mnou. Dobre, tak aký obsah budeš tvoriť? Snáď zaujímavý. Že pre koho? Tak hlavne budem tvoriť obsah pre mladých, hlavne takú tú moju vekovú kategóriu starších, mladších a takých, ktorí tiež chcú hľadať tú pravdu s nami. Dobre, ešte? Nebojíš sa ťažkých otázok? Nie. Nebojíš sa diskutovať? Občas, ale zároveň viem, že to je potrebné, takže kašľať strach. Treba sa trošku prekonať a opustiť komfortnú zónu, nie? Jasné. Čo to bolo to s tou školou? Aha, moja škola, bola som tam 2 týždne. A Ujo, pedagóg, profesor, neviem, nám dal 4-hodinovú prednášku, kde totálne pretočil najviac typický symbol ženstva, Venuše, na LGBT a transgender ideológiu a v takomto duchu sa niesli všetky jeho prednášky. Ale nevie to človek vypnúť, lebo to potrebuje na skúšku na štátnicu, takže... Okay. Au. A to bol okamih, kedy som bola taká, že toto bude zaujímavé a že ak budem počúvať len jednu stranu a len jedny a tie isté omačky dokola, takže potrebujem si to niečím inde ako keby konfrontovať. A vedela som, že existuje kolegium, že existuje SLH, kde presne čítajú texty na opačnú nôtu a že častokrát sú to texty, ktoré sú že obe strany. Že v SLH sa napríklad čítalo, že aj obrana potratov, ale aj že prečo potraty nie. Prečo dneska akoby mladí potrebujú tak? Čo by potrebovali počuť? Čo by si chcel povedať? Že nebojte sa hovoriť pravdu. A že nie je zlé, keď si myslíte niečo, čo si nemyslí väčšina. Že to, že niekto vám hovorí, že v momente, ak nevyjadrite názor väčšiny, ste homofóbni, transfóbni a ja neviem, aký iný fób, tak je to hlúposť. Že to proste nie je realita. Že my máme tu mať demokraciu, slobodu a máme sa mať možnosť vyjadriť. A to, že nesúhlasím s tebou, ešte neznamená, že tú druhú stranu nemám rád, alebo sa jej bojím, alebo im prajem zle. Môžem proste nesúhlasiť s názorom a napriek tomu tých ľudí ako ľudí podporovať, len nemusím ich činy konkrétne podporiť. Povieme to mladým? Určite. Budem sa tešiť. Aj ja.